Йоу, 365, ďalší deň, sobota. Tomu ver. Bohuž DLM Repro Studio. 7.1. je fajná sobota, po ránu zase smerujem, smer, robota. Cez víkend je kľud, volá mi Maťo. Umenie nie je zločin, bacha na to. Či mám dnes voľno, že sa o 4. staví, že otvorí pivo, nie je doň joint u Bali. A tak okolo 5. dávame stretávko na skalke. Metodej vraj šiel navštíviť Albert. Náhoda jak svinia, hneď to k nám hasíme. Keď same nezmyslí a vážne jointy balíme. Vážne jointy z vážky, jak z oblaku zrážky. Nahrávame a padajú hlášky. Všetci smiechu ležia v krčoch na zemi. Keď Maťo zajebáva neuveriteľné extrémy. O čom je vlastne umenie, nie je zločin. No čúvaj bratu, a ja sa zatiaľ vymočím. Takže umenie nie je zločin. Je to crew ľudí, ktorá tvorí pouličné umenie. Takže umenie nie je zločin, fúha. Vzniklo to fúha, takže umenie nie je zločin, fúha, vzniklo to fúha. Tak zdravím, Serus, Macurek, Timotej Malolev, a neviem prečo. Umenie nie je zločin, fúha, je to fúha. Zoskupenie ľudí, ktorí tvoria pouličné umenie, či je to hudba, či sú to graffiti, či sú to street arty, ľudia čo malujú, ľudia čo proste tvoria muziku, či je to DJing a rôzne proste takéto spektra. A prečo? Prečo to vzniklo? Fúha. Ani sám neviem. Prečo to vzniklo? Aby sme spájali ľudí, čo proste chcú tvoriť a mali sa kde presadiť, takže proste skôr je to taká undergroundová záležitosť, kde sú proste tie nekomerčné veci, robíme to zo svojich zdrojov a všetko je to proste pad of commerce. 365, umenie nie je zločin, a to som bratu rád. Som majster slova, ktoré má samospád. Ďalšiu pecku točím, aj ku chcem stáť. Viete spočítať, po koľký krát. Tak, vzniklo to na základe toho, že chlapec z ulice repoval. A my sme robili takú... to maďarsky bolo. Fú, no dobre. Takže umenie nie je zločin, znova, odznova. Nestopuj to ešte, hej teraz. A to ide furt. No dobre, umenie nie je zločin. Je to crew ľudí, ktorá tvorí pouličné umenie, takzvané elementy. Hino. Umenie nie je zločin, v skratke. Repete. Dodatok. Fúha. Je to v podstate zoskupenie a crew ľudí, ktoré je založená v Československu. Fúha.